Takže tam bolo to požiadanie o ruku, ktoré prebehlo klasicky, chlap klačí, sedí, ako sa to vlastne má robiť? Tak musel som pochlaknúť, teda to som si naštudoval. Nie, počkaj, ona najskôr začala tak všelijako, ja som si našla ten prstienok sama. Čo mám robiť. Ale ja som si našla ten prstienok sama, lebo on mi ho dal v dreváke, ktorú mi dal vyrobiť. Tak ale tak to povedz celé potom, ako to bolo. Tu, áno, tu sú tie dreváky, hej? Áno, ako vidíte, mám tepláky, lebo som práve prišla unavená z Košíc. Mirko zase doletel z Amsterdamu. Ja som prišiel z Amsterdamu, zo služobky. A stretli sme sa doma, ja vo vyťahaných teplákoch, unavená, o 10:00 asi večer. A Mirko, že pozri, niečo som ti doniesol. A boli tam tie dreváky, ktoré veľmi prácne objednal. To sú ručne vyrezávané svadobné holandské dreváky, ktoré bežne nie je dostať kúpiť. On ich dal vyrobiť na mieru. A tak hovorí, no, na ten jeho štýl. No, na, vyskúšaj. Tak hovorím, dobre, idem si to vyskúšať. Išla som, dala som jednu nohu do jednej a do druhej sa mi nedalo dať. Čo? Nejde ti to, čo? Hovorím, no nejde. Hovorím, asi tam niečo je. Tak som vybrala a bola tam krabička, po slovensky škatulka, s prstienkom. A tak hovorím, čo toto je? To je prsteň. Áno, to je prsteň. A vtedy mu hovorím, ale mal by si asi si poklaknúť, alebo ako som to videla vo filmoch. Tak Mirko... Nestačili je ani dreváky, ani prste ešte náročná, aj klačnici. Na 150% všetko. No v každom prípade bola som veľmi dojatá, bolo to naozaj pekné. Prvýkrát ma niekto žiadal o ruku, takže bolo to pekné. A naozaj som nevedela, pretože my sme boli spolu v tej výrobni drevákov, kde nám povedali, že oni to nerobia, lebo veľmi náročné je vyrezať takéto dreváky. No tak potom si krásne poklakol a pokračovala romantická chvíľa. A potom, že tak poďme si teda na to pripiť. A keď Mirko nalial do jedného pohárika, do druhého pohárika, tak sa ozval obrovský rev. Mama! Romantická chvíľa. A zvracajúci Gabrielko prišiel do obliačky. Ani sme to víno nedopili. A šli sme čistiť postel, gabka. A takto sme do polnoci čistili. A to je život. A tak sme sa vrátili do bežných kolají.